Ahojte! Dnes vám predstavíme svadobnú výzdobu pod názvom Elegancia. Nevesta si u nás objednala svadobnú kyticu s Svadobnú kytičku. Má takýto krásny úväzok so zlatými špendlíkmi a svadobné pierko. Ďalej si objednala srdce za novomanželov, ktoré má takéto krásne zlaté stuhy a takéto špendličky. A z toho bude ešte trčať aj brečtan dole, takže bude visieť brečtan. Bude to také natúr trošku. Potom máme takéto plávajúce sviečky, ktoré budú doplňať celú kompozíciu výzdoby. A pôjdu ešte aj do nevestinej fontány, takže nevesta tam bude mať na tom krásnom svadobnom dni aj nádhernú fontánu plnú vody, tak tam budú horeť večer aj sviečky. A pred nevestou a ženichom bude takéto svadobné aranžma na hlavný stôl. A potom máme ešte pre nevestinu svedkyňu takúto krásnu kytičku. A ja vám ešte predstavím toto nádherné srdce, ktoré si tiež niekde dajú. Chceli ho, lebo je to taká novinka, ľudia ho ešte moc nepoznajú. A je to taký skvost, takže bude doplňať celú svadbu. Tak myslím, že sme vám predstavili všetko. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte.